Víťazstvo. Navždy sa ti zapíše do pamäti. Čo pre teba znamená víťazstvo? Stíhať každodenné povinnosti? Nájsť si čas na svoje koníčky? Dať do tréningu úplne všetko. Vyber si, ktorá cesta ti je najbližšia a vyraz po nej vpred. S každou jazdou, s každým zdolaným kopcom a splnenou úlohou víťazíme a posúvame sa k našim cieľom. Niekedy to ide samo. Niekedy to chce všetko odhodlanie. Ale vždy je to zážitok. Tak na každodenné víťazstva. A čo znamená víťazstvo pre teba? Specialized.